V Košiciach je krátko po 12:30 a ja som prišiel pozrieť do nášho košického showroomu naše najnovšie bazénové prvky. Máme dláždicu, ktorá robí lem okolo bazénu. Niekedy tu máme takýto žľavok, väčšinou je tá hrana obla, ale niekto má rád tie hrany takto, keď sú také ostrejšie. Čo sa týka samotného prekrytia bazénového žľabu, tak vieme to prekryť napríklad takouto dlážbou, ktorá nemá tu žiadnu perforáciu a tá voda nám steká cez škáry do žľabu. Tu ale potrebujeme mať zo spodu takéto drážky vyfrezované, aby tá voda mohla rýchlo odtekať. Alebo toto je klasický bazénový prvok, teda s týmto prekrývame žľab široký, alebo keď je užší žľab, tak vieme to aj s takouto menšou dláždicou prekryť. Tieto prvky vieme vyrobiť z hociktorej 2 cm dlážby. Tých dlážieb máme celkom dosť. Aktuálne ich máme asi 200 rôznych dekorov. Máme tu všetko od talianskej Mirage. Čakáme ďalšie prvky, ďalšie vzorky a plus ešte takéto veľké dláždice. Nie sú to najväčšie, ktoré vieme dodať, ale od podlahy po strop. Takže sme otvorení, čakáme na možno aj vašu návštevu. A náš showroom máme na sídlisku KVP na Klimkovičovej 11. Sme na prízemí, ale je lepšie sa dohodnúť predom na stretnutí. Treba zavolať kolegovi a ten vám otvorí dvere a prejde s vami všetky veci, ktoré potrebujete riešiť v súvislosti s obkladmi a zlakmi.